Čaute! Dávno sme sa Počúvajte, tuto sú brutálne zábery na tom onom. Za tou uličkou, smerom tam. Neviem, či ste tam boli, Nie, tam sme ale ešte stojí to neboli. za... Ako toto je magická ulička a povedz, čo sme tu mali. Čierneho psa, že? Úplne magického v strede tam stál. A čo to bolo za rasu? Nejaký veľký ten pudl. Počujete, Čo sme z nej? neviete, kde je, že Café Dežmár? Alebo Krčma Dežmár? Ježišmaria, Dežmár. Kde je Dežmár? Fú. Bol som tam taký... Už sa spýtame Google, ne? Koho? Google, kto má lový. Prosím vás, neviete, kde je Krčma Dežmár? U Dežmára? Tak nevie. Dobre, moment, spýtame sa, veď. U Dežmára, tak sa to uváže. No makaj. Jo, u Dežmára Music Club. No. Počkaj, to na Klariskej. To znamená, však to je Klariska. To je... že je to Klariska, je to tam napísané. Potom musí byť niekde tu na. Počkať, ups. Ako sa tam dostať? Šariš. Áno, podľa tej steny, to si pamätám. Tú stenu si pamätám. Super, díky moc. Čaute. Jaj.